Žijeme vo svete presýtenom informáciami a často je ich kvantita na úkor kvality. Dnes sme v situácii, kedy od pravdivých informácií nezávisí len naše politické presvedčenie, ale aj zdravie a život. Moje meno je Tonka Žigmondová a v dnešnom dieli sa budem rozprávať s ambasádorkami Women for Cyber Slovakia Luciou Kobzovou a Vicky Jaklovskou o prekonávaní rodovej priepasti v kyberbezpečnosti a nových výzvach v oblasti technológií. Ešte predtým si ale vypočujte krátky prehľad správ. Vlastníci sociálnych sietí, politici a vlády sú najväčšou hrozbou pre online informačný priestor, tvrdí Medzinárodný panel pre informačné prostredie. Zistenia sú založené na odpovediach od 412 akademických výskumníkov v oblastiach spoločenských, humanitných a počítačových vied. Zakladateľ a výkonný riaditeľ Telegramu Pavel Durov oznámil, že platforma odstránila viac problematického obsahu a bude aktívnejšie pristupovať k plneniu vládnych požiadaviek. Oznámenie prichádza niekoľko týždňov po jeho zatknutí vo Francúzsku pre obvinenia z nekonania proti zločincom na platforme. Popredný čínsky ekonóm z vládneho think tanku údajne zmizol po tom, čo kritizoval Xi Jinpinga v súkromnej skupine v aplikácii WeChat. Predpokladá sa, že mal negatívne poznámky o čínskej ekonomike a potenciálne aj o čínskom lídrovi. Elon Musk ustúpil vo svojom boji s brazilským súdnictvom a splnil súdne príkazy, ktoré používateľom v krajine zablokovali prístup k platforme X. Platforma vymenovala brazilského právneho zástupcu, zaplatila tiež dlžné pokuty a odstránila používateľské účty, ktoré súd nariadil odstrániť na základe toho, že ohrozovali demokraciu krajiny. Afganistanu hrozí prepuknutie detskej obrny, varovali zdravotníci po tom, čo Taliban prerušil očkovaciu kampaň. Svetová zdravotnícka organizácia tento rok potvrdila 18 nových prípadov infekcie detskej obrny v krajine, čo je výrazný nárast zo 6 prípadov hlásených v roku 2023. Tým iniciatívy Hoaxy a podvody pre vás vybral dezinformácie, ktoré hýbali Slovenskom v uplynulých týždňoch. Vojenská technika poškodila most v Kremničke. Mesto Banská Bystrica reagovalo na dezinformácie týkajúce sa mosta v Kremničke, ktorý je v havarijnom stave a z toho dôvodu bola uzavretá cesta R1. Na sociálnych sieťach sa šírili správy, že most poškodila vojenská technika počas oslavu Slovenského národného povstania. Mesto tieto tvrdenia poprelo, keďže vojenská technika po moste neprechádzala ani počas nácviku, ani počas prehliadky. Objavili sa aj konšpiračné teórie, že uzavretie mosta súvisí s tajnými zbraňami NATO na letisku Sliač. Mesto upozorňuje, aby občania sledovali oficiálne informácie a neverili dezinformáciám, ktoré sú často šírené aj politickými kruhmi. Ruská propaganda na základnej škole. Na základnej škole Škultetyho 1 v Nitre sa 17. septembra konala prednáška vojnového veterána Petra Andreánskeho. Hoci obsah prednášky podľa riaditeľky školy pokrýval Andreánskeho pôsobenie na zahraničných misiách, problémová bola sprievodná výstava o SNP, ktorú priniesol Miloš Zverina z OZ Slavica. Zverina, stálica na slovenskej dezinformačnej scéne, priniesol výstavu plnú prekrútených historických údajov, ktoré zámerne vynechali dôležité udalosti ako pakt Molotov-Ribbentrop či sovietskú inváziu do Poľska. Výstava glorifikovala komunistických partizánov a vynechala zásluhy Slovákov a západných spojencov v SNP. Na situáciu reagovali viaceré proruské kruhy, vrátane skupiny Ženy v sukni a konšpiračného média Zemavek. Tieto ospravedlňovali výstavu tvrdeniami o korporátnej propagande, šíriacej dezinformácie o vplyve USA na SNP. Okupanti z roku 1968 si so sebou nič neodniesli. Niektoré skupiny naďalej ospravedlňujú hrôzy socializmu. Šíri sa dezinformácia, že vojská, ktoré napadli Československo v roku 1968, si z našej krajiny nič neodniesli. Táto manipulácia ignoruje realitu. Viaceré rodiny prišli o svojich blízkych, okupanti poškodili životné prostredie a obmedzili slobodu občanov. Okupanti síce neodniesli materiálne bohatstvo, ale spôsobili smrť desiatok nevinných ľudí a zničili našu krajinu na dlhé roky. Hokejista Dominik Hašek spolupracoval s ŠTB. Na sociálnych sieťach sa objavil príspevok, ktorý tvrdí, že známy český hokejista Dominik Hašek spolupracoval so štátnou bezpečnosťou. Tento hoax sa šíri na základe jeho mena v archívoch ŠTB, kde figuruje ako preverovaná osoba. Ako uvádza aj ústavný súd, to však neznamená, že bol vedomým spolupracovníkom. Hašek sa stal terčom proruských dezinformačných kampaní pre jeho kritiku ruskej agresie a propagandy. Za zimné pneumatiky bez horského symbolu vám hrozí pokuta.
V médiách sa šíri informácia, že od 1. októbra 2024 hrozí pokuta, ak zimné pneumatiky nebudú mať horský symbol s vločkou. Táto správa je nepravdivá, zatiaľ čo niektoré krajiny Európskej únie ako Nemecko alebo Francúzsko majú takéto pravidlá, na Slovensku takáto povinnosť neplatí. Ministerstvo dopravy potvrdilo, že nie je potrebné meniť pneumatiky s označením M plus S, pokiaľ nevyprší ich životnosť. To je z dnešného hlásenia od hoaxov a podvodov všetko. Ďakujeme za vašu podporu. V prvom rade asi treba zmeniť ten narratív, že technické odbory sú pre chlapcov a viac tie sociálne odbory sú pre dievčatá. Ako sa hovorí, že cyber security is for everyone and it needs everyone, tak kyberbezpečnosť naozaj je pre každého, ale aj potrebuje každého. Ak máte pocit, že niektoré firmy vedia o vás viac, ako by ste chceli, tak máte možnosť ich požiadať o prístup k týmto informáciám. Mojimi dnešnými hostiami sú Lucia Kobzová a Viktoria Jaklovská. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Dobrý deň. Skúsme sa na úvod oboznámiť s vašou organizáciou. Akým témam sa venuje platforma Women for Cyber a jej slovenská vetva? Kto sú jej cieľové skupiny a čo konkrétne ponúka? Women for Cyber Slovakia je vetvou celoeurópskej organizácie, ktorá má svoje pobočky, alebo ako tomu my radi hovoríme, kapitoly po celej Európe. A našim cieľom je podporovať a povzbudzovať ženy v oblasti kybernetickej bezpečnosti a najmä budovať takú komunitu šikovných žien pracujúcich v tejto oblasti a navzájom sa povzbudzovať pri zvládaní rôznych výziev, ktorým ako ženy pracujúce v technickom sektore žiaľ stále mnohokrát čelíme aj v dnešnej dobe. My máme na Slovensku naozaj množstvo šikovných, talentovaných, inšpiratívnych žien. No častokrát o ich príbehoch až tak veľmi nepočujeme a tieto ženy sa medzi sebou navzájom nepoznajú a práve toto by sme chceli s našou organizáciou zmeniť. Chceme spájať talenty a sily a navzájom sa inšpirovať, aby sme spoločne vytvárali bezpečnejší kybernetický priestor pre nás všetkých. Našou misiou je hlavne znižovať rodovú priepasť kybernetickej bezpečnosti na Slovensku, pretože stále žiaľ existuje množstvo stereotypov a predsudkov, čo potom mnohé ženy v konečnom dôsledku odradí od toho, aby do tejto oblasti vôbec vstúpili, čo je samozrejme obrovská škoda pre všetkých. A my úplne sa nevenujeme nejakým špecifickým vekovým skupinám, my naozaj pracujeme so všetkými ženami, ktoré sa chcú v tejto oblasti viac dozvedieť alebo ktoré chcú pracovať, študovať v rámci kyberbezpečnosti. A dokonca máme aj pre ženy alebo pre ľudí, ktorí neúplne sa chcú profesíne venovať tejto oblasti, tak máme nejaké aktivity a máme nejaký obsah, ktorý môžu sledovať. Možno ak pre ľudí a poslucháť, ktorí chcú dostať v obraze, čo sa v tejto sfére deje, alebo že aké trendy prípadne na čo si dať pozor, tak určite sa oplatí sledovať naše sociálne siete, kde pravidelne publikujeme príspevky s rôznymi radami, tipmi, odporúčaniami a vysvetlením nejakých kyberbezpečnostných konceptov. A taktiež by som spomenula, že máme newsletter, na ktorý sa môžete prihlásiť, kde zhrňame to najdôležitejšie z kyberbezpečnosti každý mesiac, plus dávame tam nejaké také užitočné odporúčania na kurzy alebo podcasty, knihy, konferencie a mnoho ďalšieho, takže to sú také tie aktivity, ktoré sa určite oplatí sledovať, aj pokiaľ možno nepracujete v oblasti kyberbezpečnosti. Ale zároveň na tej druhej strane máme aj konkrétne programy a iniciatívy pre ženy, ktoré sú profesíne zaangažované a na to, aby sme im ponúkali nejaký priestor na osobnostný rast a kariérne napredovanie. Máme viacero programov, ako je mentoring, register profesionálok či mládežnický ambasador, o ktorých by sme trošku viacej chceli rozprávať. Ja možno na úvod by som porozprávala o mládežníckom ambasadorstve, keďže ja a Viki sme vlastne prvé a zároveň prekopničky tohto celého programu. Ide o to, že vlastne sú vybraté mladé ženy, ktorých úlohou je inšpirovať a podporovať ďalšie mladé ženy vo vzdelávaní a hľadaní pracovných pozícií v oblasti kyberbezpečnosti. A týmto vlastne chceme znižovať existujúcu rodovú priepasť, ktorú na Slovensku máme a samozrejme aj vo svete. Cieľom je inšpirovať a informovať ženy o tom, aké sú vlastne možnosti štúdia kyberbezpečnosti, o tom, aké sú kariérne príležitosti a kde možno začať. Snažíme sa v rámci programu pripravovať rôzne aktivity na šírenie povedomia o kybernetickej bezpečnosti, aby sme mohli prilákať čo možno najviac mladých talentov do tejto oblasti. Asi by som aj povedala, že vlastne najbližšie týždne by sme chceli spustiť ďalšie kolo. Takže ak by náhodou posluchačky mali záujem, tak určite odporúčam sledovať naše sociálne
sociálne siete, prípadne web, kde zverejníme všetky informácie a spolu s podrobnosťami o tom, že ako sa dá zapojiť, takže treba sledovať a možno by som týmto nechala slovo Viki, ktorá povie o ďalších programoch. Tak k tomu, že čo vlastne a konkrétne ponúka Women for Cyber, tak by som povedala, že v prvom rade je to členstvo, ako Lucka už spomínala, čiže členstvo v komunite žien, ktoré sa nielen venujú, ale aj zaujímajú o kybernetickú bezpečnosť. A je to vlastne taký priestor, kde poskytujeme vzdelanie a inšpiráciu a podporu od iných podobne zmýšľajúcich ľudí, čo členkám pomáha buď ľahšie rásť v tej kariére, alebo potom odvážiť sa vstúpiť do nových oblastí. A je treba povedať, že tá sila tej skupiny je naozaj veľká. Potom ďalším skvelým projektom, ktorý už tu bol spomenutý, je register profesionálok, ktorým chceme dosiahnuť presne to, že na jednej strane máme na Slovensku veľa žien, ktoré sa venujú IT, ako právničky, manažérky, podnikateľky, alebo aj diplomatky, ale veľakrát o sebe presne nevedia. Takže tento register profesionálok slúži na to, aby sa komunita žien v IT a kybernetickej bezpečnosti rozrástla, aby bola aktívnejšia a viditeľnejšia. A ďalším takým prínosom tohto programu je, že poukazuje aj na to množstvo a rôznorodosť pozícií, ktoré tieto profesionálky zastupujú. Taktiež dievčatá a ženy sa môžu zapojiť do mentoringového programu Women for Cyber, ktorý trvá 6 mesiacov, kde máme naozaj kvalitné mentorky a mentorov, ktorí zastupujú rôzne oblasti, či už od práva, alebo nejaké technické aspekty, audity kybernetickej bezpečnosti a ďalšie. A vlastne tieto mentorky a mentory zdieľajú svoje odborné skúsenosti a pomáhajú tým mentees, čiže tým mentorovaným posúvať sa ďalej v kariére. Ďalším programom, ktorý máme, je už spomenutý Youth Ambassador program, v rámci ktorého sme spustili newsletter, sociálne médiá, blogy, prostredníctvom ktorých šírime povedomie o kybernetickej bezpečnosti, ale aj napríklad o ochrane osobných údajov. Taktiež by som spomenula, že Women for Cyber Slovakia má prepojenie na európsku komunitu, čo je veľmi dôležité pri realizácii nejakých väčších projektov, ako je napríklad spomínaný Youth Ambassador program, alebo pri organizácii nejakých väčších konferencií a iných projektov. Čiže tých programov a aktivít je veľa, ktoré Women for Cyber Slovakia zastrešuje a v konečnom dôsledku sa tým tak zvyšuje to povedomie o kybernetickej bezpečnosti v našej krajine, ale aj o ženách v tomto odbore, čo presne pomáha prilákať nové talenty a zabezpečiť to vyváženejšie zastúpenie žien v tomto sektore. Pracujete s predpokladom, že na Slovensku existuje rodová priepasť v oblasti kyberbezpečnosti. Ako sa môžu na jej prekonávaní podieľať štátne a vzdelávacie inštitúcie a prečo je to vlastne žiaduci cieľ? Ja by som možno začala od konca, že prečo je to žiaduci cieľ, tak prvé slovo, ktoré mi napadne, že diverzita, že kvôli diverzite. Pretože my potrebujeme mať v miestnosti zastúpené rôzne uhly pohľadov, rôzne názory, rôzne perspektívy, pretože ich nedostatok vedie k tomu, že máme technické riešenia, ktoré nefungujú pre rôzne skupiny a tieto skupiny sú v konečnom dôsledku potom nedostatočne ochránené. Ak by sme si zobrali napríklad príklad, dizajnovania bezpečnostných opatrení pre sociálne siete, tak ak máme čisto mužský tím, tak možno aj neumyselne by mohol prehliadnuť isté špecifika, ktorým čelia v online priestore výlučne ženy, či sú to nejaké sexistické komentáre, body shaming, sextortion a podobne. A ak však budeme mať tím, ktorý bude obsahovať aj ženy, tak toto riešenie potom bude fungovať aj pre ne. A samozrejme tým cieľom nemá byť, že mať len viacej žien, no mať diverzitu vo všetkých ohľadoch, čiže snažiť sa mať prítomné rôzne, alebo mať zastúpenie rôznych menšín a rôznych skupín, nielen žien, ale samozrejme aj žien. V tej druhej časti, že ako sa môže na riešenie podieľať štát a vzdelávacie inštitúcie. Začnem tým štátom, tak samozrejme je viacero možností, ale v princípe ide asi o poskytovanie vzdelávania a nejaké rozširovanie povedomia medzi ženami. Na Slovensku by toto mal mať na starosti Národný bezpečnostný úrad, konkrétne kyberbezpečnostná divízia CERDESK. Tu by som aj rada vyzdvihla možno jednu z ich iniciatív, tzv. Cybergame, ktorá už má niekoľkoročnú tradíciu a snaží sa do kyberbezpečnosti prilákať nové talenty cez takú zábavnú súťaž plnú riešenia kyberbezpečnostných úloh. Čo je však dôležité povedať, tak nejde úplne o aktivitu, ktorá by sa zameriavala len na ženy, ale je to také plošné, že pokrýva to všetkých a samozrejme vedľajší efekt potom je, že vlastne to priláka aj nové ženy.
No, ten priestor na vytvorenie nových iniciatív je naozaj obrovský a na vytváranie rôznych vzdelávacích príležitostí a kampaní. No žiaľ, štát sa väčšinou zameriava na také tie plošné prilákanie odborníkov do oblasti a neberie úplne do úvahy to, že možno ženy majú nejaké špecifické potreby a že potrebujeme vytvoriť pre ne lepšie podmienky. Čo sa týka formálneho vzdelávania a formálnych inštitúcií, tak v prvom rade asi treba zmeniť ten narratív, že technické odbory sú pre chlapcov a viac tie sociálne odbory sú pre dievčatá, lebo na Slovensku žiaľ s týmto máme stále obrovský problém, dokonca ja som sa počas môjho vzdelávania s týmto viackrát stretla, takže že nie je tu úplne tá rovnosť. Preto by sa mali učitelia a školy snažiť podporovať dievčatá, ktoré sa o tieto technické témy zaujímajú a vytvárať im nejaké vhodné podmienky pre rast, aby hneď na začiatku neboli možno odradené touto stereotypizáciou a podceňovaním ich schopností len kvôli ich rodu. A v druhom rade my potrebujeme tak celkovo, aby školy svojim žiakom poskytovali vedomosti adekvátne dobe, a to najmä v oblasti informatiky, ktorá sa že neuveriteľne rýchlo posúva dopredu. Čiže študenti by sa mali učiť o tom, ako byť v bezpečí v online svete, ako využívať umelú inteligenciu zodpovedne, ako napríklad svet ovplyvňujú moderné technológie ako kvantové počítače a podobne. A toto je trošku širší problém, ktorý v tom formálnom vzdelávaní máme. A ťažko sa mení, že ono nie je vždy to, čo sa učia deti, tak zodpovedá úplne potrebám aktuálnej doby a potom ťažko to pokrýva aj tie témy kyberbezpečnosti a rôzne ďalšie technické témy. Rada by som však možno vyzdvihla prácu niektorých neziskových organizácií. Napríklad IT v IT pracujú na vzdelávaní dievčat a žien v oblasti informatiky a napríklad ponúkajú základy a stredným školám možnosť usporiadania workshopov, majú rôzne aktivity, prednášky, semináre, podujatia pre stredoškolské dievčatá. A jedna aktivita, o ktorej by som rada trošku bližšie rozprávala, sú tzv. Security Girls, čo sú stredoškoláčky, ktoré šíria povedomie o kyberbezpečnosti medzi svojimi rovesničkami a v rámci usporiadovania nejakých podujatí na školách a zvyšovania povedomia vo všeobecnosti. Čo je veľmi výnimočné na tomto programe, že sa venuje práve špecificky kyberbezpečnosti a je skvelé, že sa to deje na tej peer-to-peer úrovni, teda dáva to stredoškoláčkam možnosť sa angažovať a inšpirovať takto ďalšie dievčatá aj cez nejaký osobný príklad. No samozrejme, IT v IT sa venuje mnohým ďalším vekovým skupinám, dospelým ženám cez rôzne kurzy, podujatia, konferencie a podobne. A všeobecne robia veľmi dobrú prácu na zvyšovanie podielu žien v technických odboroch. Ešte by som možno spomenula jednu organizáciu, ktorá taktiež robí množstvo zaujímavých iniciatív v rámci kyberbezpečnosti, kde konkrétne o kyberbezpečnostnú jednotku CIRT na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. A majú skvelú letnú školu kyberkriminality, organizujú školenia pre učiteľov o kyberbezpečnosti a mnoho ďalšieho, takže taktiež je to niečo, čo sa oplatí sledovať. Ako môžu mladé dievčatá a ženy na Slovensku rozbehnúť vzdelávanie a kariéru v kyberbezpečnosti? Aké možnosti vlastne táto sféra ponúka? Tak na otázku, ako môžu dievčatá a ženy rozbehnúť kariéru v kybernetickej bezpečnosti, tam by som odpovedala v takých troch rovinách podľa toho, či má dievča alebo žena už nejaké skúsenosti, lebo treba povedať, že to nie je podmienka. A práve pri ženách tento nedostatok vedomostí alebo vzdelania v tomto odbore sa stáva najväčšou obavou pri zvažovaní kariéry v IT alebo v kybernetickej bezpečnosti. Čiže ak niekto nemá žiadne skúsenosti, tak v prvom rade by som odporúčila zbaviť sa toho presvedčenia, že práca v IT je len pre ľudí s vysokoškolským vzdelaním a v tomto odbore, lebo táto oblasť naozaj ponúka rozmanité príležitosti. Čiže treba byť zvedavá, nebáť sa jednoducho to vyskúšať. Ako bolo spomenuté, na Slovensku existuje niekoľko organizácií občianskych združení, či už Women for Cyber, IT v IT, ktoré tu už pôsobia dlhšie a podporujú dievčatá v rôznych vekových kategóriách a chcú ich zapojiť do IT a kyberpriestoru. Čiže cieľom týchto organizácií je to, a preto netreba váhať, treba sa pridať, zistiť, kedy sa koná najbližšie stretnutie a prísť. A v tomto kontexte, ako už bolo spomenuté, ale chcem zdôrazniť, že naozaj je potrebné, aby tieto organizácie boli aj na školách, aby teda mohli premýšľať o štúdiu informatiky, aby mali možnosť zistiť, že to je niečo kreatívne, niečo zábavné a že to nie je výlučné pre chlapcov, lebo to štúdium tých technológií naozaj otvára príležitosti a dáva slobodu. Ďalej je veľké množstvo online kurzov a certifikátov na internete, ktoré môžu pomôcť zorientovať sa v takom tom komplexnom svete IT a kyberbezpečnosti a získať nejaké tie zručnosti.
ale potom sú tu aj rôzne mentoringové programy, ktoré sú skvelou voľbou buď pre tie, ktoré premýšľajú o kariére v IT a nejakej zmene, ale taktiež pre ženy, ktoré majú už nejaké skúsenosti a chcú sa posunúť ďalej a hľadajú nejakú kompetentnú osobu, ktorá by im v tom pomohla. A ďalším skvelým krokom alebo nápadom, ako si môžu vybudovať nejaké portfólio, získať viac skúseností, je vyskúšať rôzne stáže v IT firmách alebo zapojiť sa do nejakých dobrovoľníckych projektov týkajúcich sa IT a kyberbezpečnosti. A potom pre tie ženy, ktoré už majú nejaké bohatšie skúsenosti a chcú sa potom posunúť ďalej, tak by som odporúčala naozaj zamerať sa na networking, budovanie si kontaktov, zúčastňovať sa konferencií, prednášok a vytvárať si takú vlastnú sieť kontaktov. A potom, ak poznáte niekoho, kto vás inšpiruje alebo je vašim vzorom, tak nebojte sa ozvať jej alebo jemu, napíšte im a nadviažte kontakt. A k tej druhej otázke, že aké možnosti táto oblasť ponúka, tak tiež by som chcela zdôrazniť, že príležitosti je viac, ako sa na prvý pohľad zdá. Lucka napísala skvelý článok, ktorý bol publikovaný na našej stránke Women for Cyber, kde rozoberá túto otázku, že kyberbezpečnosť už dávno presahuje také tie tradičné profesie len pre technických ľudí a naozaj ponúka širšie možnosti uplatnenia, čo je aj jednou z takých tých krás a výhod práce v tejto oblasti. Ako sa hovorí, že cybersecurity is for everyone and it needs everyone, tak kyberbezpečnosť naozaj teda je pre každého, ale aj potrebuje každého. Čiže nie len ľudí s technickými zručnosťami, ktoré sa rozumejú do počítačových sietí a protokolov a programovaniu, a ktorí sú extrémne dôležití, ale kyberochrana potrebuje aj právnikov a špecialistov na ochranu osobných údajov, ktorá je kľúčová pre našu bezpečnosť, keďže tie naše údaje sú často cieľom kybernetických útokov. Taktiež potrebujeme odborníkov, ktorí sa venujú medzinárodnému kybernetickému právu, pretože vidíme, že tie moderné konflikty už neprebiehajú len vo fyzickom priestore, ale aj v tom digitálnom. Potom potrebujeme ľudí, ktorí sa budú viac venovať etickému hackingu, ktorí budú odhaľovať slabé miesta v systémoch. A taktiež potrebujeme politikov, ktorí by presadzovali zákony a opatrenia pre bezpečnejšiu digitálnu budúcnosť u nás a vo svete. Takže tých možností je veľa. Tento priestor je veľmi dynamický a rýchlo sa vyvíja. Každý deň tu máme nové výzvy, na ktoré treba reagovať. Čiže tých príležitostí bude len pribúdať. Existujú aj pozitívne ženské vzory alebo príbehy, ktoré by mladé Slovenky motivovali? Ako sa s nimi môže verejnosť oboznámiť? Tých príbehov je samozrejme obrovské množstvo, len o nich možno nevždy počujeme, pretože my ženy sme často také nenápadnejšie a potom tie inšpiratívne príbehy môžu zaniknúť. No ja osobne by som povedala, že mám okolo seba obrovské množstvo žien, ktorí sú mi každý deň inšpiráciou a povzbudzujú ma v mojej práci. Možno by som spomenula dva príbehy žien, z ktorých čerpám. Sú to ženy, ktoré sa tak nepriamejšie venujú bezpečnosti, ale napriek tomu verím, že sú neuveriteľne inšpiratívne a obohacujúce a môžu byť aj pre našich poslucháčov. A spomenula by som ako prvú Aminatu Kabu, čo je ministerka digitálneho vzdelávania v Guinei, kde je postavenie žien spoločnosti neporovnateľne náročnejšie ako napríklad na Slovensku. A nie je vôbec bežné vidieť ženy vo verejných funkciách a už vonkoncom nie spojené s čímkoľvek, čo sa týka technológií. A práve toto je pre mňa dôkazom takej neuveriteľnej sily, odhodlania a bojovnosti pani ministerky, ktorá sa veľmi intenzívne snaží bojovať za práva žien a práva rôznych marginalizovaných skupín a vytvárať pre ne podmienky v technologickom sektore. Čo mňa osobne fascinuje na jej príbehu, je to neuveriteľné odhodlanie prinášať pozitívnu zmenu do spoločnosti, aj napriek mnohým výzvam, ktorým každý deň čelí, pretože sa jej darí ukazovať, že môžete zmeniť veľa, nech už sa nachádzate kdekoľvek s akokoľvek obmedzenými zdrojmi. A teda povedzme si úplne úprimne, že Guinea asi nie je krajinou, na ktorú si spomenieme, keď sa povie slovo digitalizácia alebo kyberbezpečnosť. No aj napriek tomu jej príbeh inšpiruje ženy po celom svete. Pre mňa je to takým pripomenutím, že keď si možno často aj teraz hovoríme, že veci na Slovensku úplne nefungujú a nie sú najlepšie, tak stále je tu taká tá nádej,
a dá sa to zmeniť, ak sme ochotní za tú zmenu bojovať a nevzdať to, lebo je to príliš možno náročné alebo nepravdepodobné. A druhým príbehom, ktorý by som rada spomenula, je príbeh Rebeky Miňoma-Davy, čo je právnička a bezpečnostná výskumníčka a zároveň aj profesorka, ktorá sa venuje témam interakcie medzinárodného práva a technológií v bezpečnostnom kontexte. A čo je veľmi výnimočné na jej prístupe, že na rozdiel od mnohých výskumníkov dáva do centra pozornosti svojej práce ľudí a praktické implikácie nasadenia technológií štátmi na práva jednotlivcov. Veľmi jednoducho sa pozerá na to, že ako štáty zneužívajú medzinárodné právo na obhájenie rôznych kontroverzných praktík, ktoré dramaticky porušujú práva ľudí. Že možno by som uviedla nejaký príklad, aby to bolo hmatateľnejšie. Tak v minulosti sa napríklad venovala tomu, ako Francúzsko využívalo dróny na bombardovanie údajných teroristických cieľov v regióne Sahel v Afrike. Často išlo rôzne automatizované programy, kde nerozhodovali úplne ľudia, ale umelá inteligencia. A potom sa stávali prípady, ako napríklad, že zbombardovali svadbu v dedinke Bunty, ktorá mala byť údajne plná teroristov. Teda zistilo sa, že tam žiadny terorista nebol a že to všetko boli civilisti. A tu ako si zlyhalo to automatizované vyhodnotenie ich systémov. A Francúzsko sa samozrejme potom hájilo tými údajnými legitímnymi záujmami a že využívalo také rôzne kreatívne právne argumentácie, čo však v praxi znamenalo, že iba zbytočne zahynuli nevinní ľudia a nikto nenesol zodpovednosť. Ono práve práca Rebeky veľmi pripomína takú investigatívnu prácu novinárov, by som až povedala v mnohých ohľadoch, keďže sa snaží odkrývať rôzne nespravodlivosti vychádzajúce z nasadzovania moderných technológií štátmi. A ja osobne som mala tú čest sa zúčastniť jej prednášok minulý semester. A práve toto sa veľmi ona snaží posúvať s tým stovkám študentom, ktoré každý rok učí, že nezabúdajte na ľudí, ktorí sú technológiami a politickými rozhodnutiami najviac zasiahnutí a hľadajte tie nerovnosti v rámci nejakých mocenských štruktúr a dávajte hlas práve tým ľuďom, ktorých možno nie je počuť, hoci ich práva sú opakovane porušované, čo je teda pre mňa osobne veľkou inšpiráciou a aj snažím sa na to myslieť pri svojej práci. Tých vzorov je naozaj obrovské množstvo a ja by som možno na záver odporúčila knihu od našej organizácie, ktorú môžete nájsť na webe. Ona je žiaľ len po anglicky zatiaľ. Volá sa, že Hacking Gender Barriers, Europe Stop Cyberwomen, čo je kniha plná príbehov a viac ako stoviek žien, ktoré pracujú v oblasti kyberbezpečnosti len v Európe. Takže naozaj je to niečo, čo tiež môže slúžiť ako inšpirácia. Okrem práce s cieľovými skupinami sa samozrejme venujete aj rôznym kyberbezpečnostným témam. Aké hrozby v tejto oblasti považujete za najviac aktuálne? Čomu by mali venovať pozornosť aj bežní používatelia technológií? Tak na takej globálnej úrovni musíme upozorniť na rastúci problém s ransomware útokmi, ktoré môžu zasiahnuť každého z nás. Čoraz častejšie sú ich cieľom kritické infraštruktúry ako elektrárne, letecké spoločnosti, úrady, nemocnice, čo môže mať naozaj vážne dopady na verejnú bezpečnosť a zdravie. Tých prípadov, kedy ransomware napadol nemocnicu a viedlo to k fatálnym následkom, je už niekoľko. Čiže už to nie sú len tí jednotlivci, ktorí sú v ohrození, ale naozaj väčšia časť spoločnosti. A tak trochu pre vysvetlenie, ransomware je teda taký škodlivý software, prostredníctvom ktorého útočník získa kontrolu nad dátami alebo zariadeniami a potom následne požaduje výkupné za ich odomknutie, častokrát v kryptomene, lebo tá im teda zabezpečí anonymitu. A v niektorých prípadoch útočníci skopírujú dáta, citlivé údaje a potom vlastne sa vyhrážajú ich zverejnením, ak nedostanú to výkupné. Čiže tento typ útoku je atraktívny, pretože tým útočníkom prináša určitý finančný zisk, čo ich teda motivuje pokračovať. A obeťou sa stať môže ktokoľvek, napríklad po kliknutí na nejaký podvodný odkaz alebo otvorení nejakej infikovanej prílohy, ktorá následne nainštaluje ten ransomware. A takým ďalším veľkým problémom v tejto súvislosti je nárast ransomware as a service, čiže služby, ktorá tí zločinci ponúkajú ransomware ako službu iným kyberzločincom. Takže to znamená, že namiesto toho, aby si to niekto musel vyvinúť sám ten ransomware, tak si ho jednoducho môže kúpiť,
čo znamená, že aj tí menej zdatní zločinci sa teda môžu zapojiť do kybernetických útokov, čo vedie ich nárastu. A tu by som chcela zdôrazniť, že ak sa niekto alebo nejaká firma, organizácia stane obeťou takéhoto útoku, tak to už je častokrát neskoro. Dnes už naozaj nejde o to, že aký subjekt alebo že kto bude napadnutý kybernetickým útokom, ale ide o to kedy. Preto je naozaj dôležité byť proaktívny a mať zavedené tie bezpečnostné opatrenia, pretože následné riešenie takéhoto útoku je jednak oveľa drahšie, ale tie rizika pre ľudí sú naozaj vyššie. K tej druhej otázke, že čomu by sa mali venovať aj bežní používatelia technológií, tak ja by som len upozornila na to, že tie taktiky takého toho sociálneho inžinierstva, ako je phishing, sú naozaj čoraz sofistikovanejšie a prepracovanejšie. Napríklad teraz sa už častejšie stretávame s phishingovými útokmi, ktoré sú zamerané na konkrétnu osobu. Tým, že si útočník zistí niečo o danej osobe z internetu a použije to v tej podvodnej správe tak, aby to vyzeralo dôveryhodne. Teda či už ide o e-maily, správy, SMS-ky, ktoré sa používajú s cieľom získať citlivé dáta, ako sú heslá alebo platobné údaje a potom ich následne zneužiť. A je to naozaj čoraz častejšie, aj napriek takej väčšej osvete v našej spoločnosti a obeťou sa stávajú ľudia, ktorí si myslia, že im sa to nemôže stať. Ak sa vám to náhodou stane, tak to prosím oznámte, lebo veľa ľudí to nerobí, sa možno za to hanbí, ale ja si myslím, že robia chybu, lebo veľakrát možno oni sú ten taký chýbajúci kúsok taký tej skladačky, ktorý polícia potrebuje na to, aby to mohla vyšetriť a možno odhaliť zločincov alebo nejakú zločineckú skupinu. Takže je potrebné zvyšovať povedomie medzi ľuďmi o to, že čo to je, kto sa môže stať obeťou, ako vidieť, kedy ide o podvod a čo sú tie varovné signály, na ktoré sa treba zamerať. Ako napríklad stále tam je taká tá urgencia, ktorú cítiť z tých správ, že okamžite zmente heslo alebo overte túto transakciu, lebo sa zruší. Častokrát tam vidíme nejaké gramatické chyby, nejaké zvláštne formátovania vzhľad. Čiže v takýchto prípadoch treba skontrolovať, že od koho to prišlo. Ak ste na pochybách, tak či to naozaj poslala vaša banka alebo pošta, tak radšej im zavoláte, opýtajte sa, či to poslali oni. Ak teda usúdite, že to je podvod, tak rovno to vymažte, neklikajte na žiadne odkazy ani na prílohy. Ak sa náhodou stane, že sa stanete obeťou, tak treba si zmeniť heslá, ktoré musia byť samozrejme silné. Oznámte to buď tej organizácii alebo aj polícii. Kontrolujte si svoje účty, či tam náhodou neprichádzajú nejaké podozrivé transakcie a určite na to upozornite aj svojich známych. Nie je to hanba, že sa to niekomu stalo, lebo je treba povedať, že v našej spoločnosti máme veľké zraniteľné skupiny, a to aj deti a seniorov, ktorí častokrát nevedia vyhodnotiť takúto situáciu. Preto je potrebné s nimi o tom hovoriť a neustále im to opakovať, aby teda vedeli predísť takýmto útokom a zdôrazňovať silné heslá, pravidelnú aktualizáciu softverov, viacfaktorovú autentifikáciu a ďalšia vec je minimalizovať informácie, ktoré o sebe zverejňujeme na internete. Pretrvávajúcim ohrozením pre deti a mladých ľudí je potenciálna závislosť na sociálnych sieťach. Aké máme možnosti na jej obmedzenie? Môže pomôcť legislatíva alebo kontrola zo strany rodičov? Ja by som začala s tým, že tento fenomén všeobecne označujeme ako digitálna závislosť. A žiaľ, nečelia jej iba mladí ľudia, ale sme k tomu náchylní naozaj my všetci. Na začiatok by som možno vysvetlila, že čo to vlastne je a ako firmy svojimi neetickými praktikami vlastne celý problém ešte zhoršujú. Digitálna závislosť je naozaj závislosť ako každá iná. Štúdie ukazujú, že ide o rovnaké štrukturálne zmeny v mozgu, ktoré sú takmer totožné s tým, ako pri alkoholizme alebo drogách. Odborníci hovoria aj o tzv. Dopaminovom bludnom kruhu pri scrollovaní sociálnych sietí. A tento dopaminový bludný kruh sa objavuje aj pri závislostiach na drogách napríklad. No a keď majú ľudia abstinenčné príznaky spôsobené týmto nedostatkom dopamínu, tak potom to vedie k tomu, že znovu siahnu po telefóne a opäť začnú scrollovať sociálne siete alebo kontrolovať si e-maily, pozerať videá a podobne. Čo je však problémom, že tento typ závislosti vedie k rôznym formám porúch duševného zdravia, čo zahŕňa úzkosť, depresiu, spánkovú depriváciu, nízku spokojnosť s vlastným životom a mnoho ďalšieho. Veľmi dobre tento problém s návykovosťou sociálnych sietí mapuje film s názvom Social Dilemma, ktorý môžete nájsť na Netflixe. Veľmi odporúčam.
No a celkovo ten problém vychádza aj z toho, že sa firmy snažia kvôli svojim zárobkom udržať používateľov čo možno najdlhšie na svojich platformách. Zvyčajne zneužívajú rôzne zraniteľnosti používateľov, čo môžeme rozumieť ako kognitívne limitácie, ktoré máme na upútanie ich pozornosti, pretože čím dlhšie sme online, tým viac dát o nás majú a tieto dáta potom predávajú ďalším firmám a to generuje ich zisk. Takže v ich záujme je naozaj to, aby sme tam boli čo najdlhšie. Platformy si k tomuto najímajú top svetových odborníkov z psychológie, aby zlepšili dizajn algoritmov a aby sme ešte viac času trávili online. Tým pomáhajú vlastne zneužívať rôzne behaviorálne princípy na oklamanie mozgu, ktoré vychádzajú zo vzorcov, ktoré sme si vyvinuli ešte počas tých evolučných procesov. A proti tomuto sa dá naozaj len ťažko brániť, najmä ak nevieme, že čo presne firmy zneužívajú a ako to celé funguje. Takže je to sami o sebe ťažké sa brániť, ale dá sa tomu rôznymi spôsobmi. Ale najefektívnejšia je v každom prípade nejaká regulácia a rôzne kampane na zvyšovanie povedomia. Ja by som možno vyzdvihla to, čo robí v tejto oblasti Európska únia. Pred pár mesiacmi začal Európsky parlament veľmi aktívne konať proti neetickým praktikám firiem. Prijal také stanovisko, ktorom apeloval na Európsku komisiu, aby začala pripravovať nové právne predpisy na boj s týmto návykovým dizajnom digitálnych produktov. Primárne sa to má zameriavať na sociálne siete. A veľmi pekne túto celú situáciu popísala vlastne osoba, ktorá stojí za celým tým návrhom. Je to holandská poslankyňa Kim van Sparentak, ktorá hovorí o tom, že žiadna sebadisciplína nemôže poraziť triky týchto veľkých technologických korporácií, ktoré sú poháňané armádami dizajnérov a psychológov, snažiacich sa vás prilepiť na obrazovku. A práve takouto obavou Európskej únie je, že vlastne to môže mať veľmi negatívne vplyvy na vývoj mozgu budúcich generácií. Že my vidíme tie štatistiky, že mladí ľudia trávia približne 7 hodín denne na internete, čo je obrovské množstvo času. A dokonca niektoré štúdie hovoria aj o tom, že mladí ľudia to úplne nechcú, že to vnímajú sami ako niečo negatívne, ale zároveň sa boja vylúčenia či strachu z premeškania nejakej dôležitej udalosti a preto tam trávia čas. Avšak zároveň hovoria, že boli ochotní zaplatiť za to, aby si rovesníci vymazali sociálne siete ako Instagram a TikTok, aby tam nemuseli tráviť toľko času. Takže vidíme, že ten problém vnímajú aj mladí ľudia, nielen politici a odborníci. Len teda je náročné s tým robiť samo niečo o sebe, že je potrebná nejaká regulácia práve Európska únia. S touto iniciatívou môže byť veľmi dobrým začiatkom. Spolu s rôznymi podvodmi či krádežami môže dôjsť aj k zneužitiu osobných údajov, ktoré zanechávame v online priestore. Prečo sú dôležité práva, ktoré nás chránia v online priestore a čo všetko pokrývajú? Tak je pravda, že čoraz viac našich aktivít prebieha online, či to je nakupovanie alebo vyhľadanie nejakých článkov a rád o našich zdravotných diagnózach a väčšina našej komunikácie sa tiež odohráva na internete, čiže to, ako komunikujeme a čo si myslíme, aké filmy a humor máme radi, alebo kde sa momentálne nachádzame, do akej spoločenskej skupiny patríme a s kým sa stretávame. Všetky tieto informácie sú o nás zaznamenané a teda tá naša digitálna stopa rastie a je obrovská. A teda s takým väčším množstvom údajov o nás v tom online priestore sa zvyšuje aj riziko ich zneužitia a tie systémy, tých databáz a aplikácií je tak strašne prepojený a zložitý, že úplne eliminovať rizika spojené s osobnými údajmi sa prakticky nedá. Čiže to riziko tu vždy bude a dnes aj často počúvame o zneužití dát a že sa ľudia začínajú teda klamlivo domnievať, že to právo na súkromie a ochranu osobných údajov už vôbec nemáme, tak by som chcela ubezpečiť všetkých, že máme takéto právo a je to dokonca naše základné právo. A v tejto súvislosti sa často hovorí o GDPR, čiže o všeobecnom nariadení o ochrane údajov, ktoré stanovuje pravidlá, ako by sa malo nakladať s osobnými údajmi tak, aby sa minimalizoval zásah do práv a slobôd jednotlivcov, ale zároveň tento zákon nám aj dáva také práva. Napríklad vedieť, aké osobné údaje o mne nejaká spoločnosť spracúva, prečo, na aké účely a kto má k tomu prístup. Čiže ak máte pocit, že niektoré firmy vedia o vás viac, ako by ste chceli, tak máte možnosť ich požiadať o prístup k týmto informáciám. A zároveň máte aj právo ich požiadať, aby tieto údaje vymazali, ak už nie sú potrebné na účely, na ktoré boli zhromaždené, alebo ak odvoláte svoj súhlas. Potom tu máme napríklad aj právo nebyť predmetom automatizovaného rozhodovania, ktoré by nás nejakým spôsobom významne ovplyvnilo, čo sa celkom hodí v dnešnej dobe, kedy firmy používajú algoritmy a
na rozhodovanie o poskytnutí úveru alebo kto z uchádzačov na pracovnú pozíciu bude zavolaný na pohovor a tak ďalej. Čiže v takom konečnom dôsledku ide o rešpekt k ľuďom, ich k súkromiu a k ochrane nielen tých údajov, ale aj takej našej identity a práva rozhodovať sa sami za seba. A tie iniciatívy, ktorých cieľom je chrániť nás v digitálnom svete, treba podporovať, pretože každý z nás si zaslúži žiť v bezpečnom a dôveryhodnom online prostredí bez zbytočného strachu. Hovorí Vicky Jaklovská a Lucia Kobzová, ambasadorky Women for Cyber Slovakia. Ďakujem za rozhovor. Ďakujeme veľmi pekne a ďakujeme, že sme tu dnes mohli byť a predstaviť Women for Cyber Slovakia a dôležitosť tém, ako je kyberbezpečnosť a zastúpenie žien v tomto priestore. Ak sa vám tento diel páčil, môžete nás podporiť či už jednorázovo, alebo pravidelne cez Patreon. Umožnite nám tak vytvárať nielen kvalitný obsah, ale tiež budovať komunitu ľudí, ktorí rozumejú potrebe zdravého a transparentného infopriestoru. Viac informácií nájdete na stránke infosecurity.sk v sekcii podpora. Na príprave podcastu sa podieľala Michaela Dubolci. Verím, že si nás pustíte aj na budúce.